Matino. Musú lízatko, Matej, do frasa. Matej, ja tam mám zemiačku. Mňa tu chce líkako a Maťo mu nechce dať. No, nemôže. Ty to dobre vieš, tata. Miško. Toto je na tuto. Ja udávam na túto líkaku. Na tutko paše. Kde je hore? Vysoko? Pustí sa na nám dole. No. Toto je náš Matuško. Pekný chlapec. Krásny, nezbieďoško. Išli do jaskyne. Nie. Toto tam je. Kto to tam je? A toto je Maťko. Taký malý pekný chlapec, Miška. On je Miška. Ahoj, Mati, čo to ty papáš? Lízatko? A chceš sa podeliť s Matuškom? Asi trošku buk. Prosím.